Dobre? Dobre. Úplne pomaly, Franky. Dobre, dobre. Ale to je hrozný pocit. Nic zlám, Peťo. Vieš, tak ležíš jak mŕtvola. Môžeme, poď. To je hrozné, že ty sa pozrieš tam, je to. No. Priesečník pohľadov. Priesečník. Dobre. Pomaličky, pomaličky. Ty nikdy pomaly nesložil. Už budem. Sa nedá, nemôže ísť tak, nemôže ísť rýchlejšie. A môžeš sa mi pozrieť, Peťo, keď jej to hovoríš. Tohto som sa ja práve obával, že sa na ňu pozriem. Tak potom musíš mať zavreté oči, aby si to prežívaš. Že zavreté oči, akože to prežívaš. Dobre. Čo zvedavá, či to zase nie je náhodou nejaká upomienka, že? Lebo poznáme... No nie, ja nemám čas na takéto chlapčenské skotačiny. Neskáč mi do reči. Tato, ja som inteligentný. A? Nie. To je siedma samoláska. Tá chruňo, neskáč mi do reči, tá ja som povedala. Tá neprehováraj na teda. Neprehovára tá neteňa z nás. Jedna divačka mi napísala, milá chruňa. Tá, nevadí, to aj ja z našom vajíčka. Co? A vyštím vám osud z ruky. Strašná. Ty je hrozná. A vyštím vám osud z ruky. Ako som videl Peťu, tak nebudem sa na ňu pozerať. Nebudem sa na ňu pozerať. Nebudem sa na ňu pozerať. To musí byť strašne. Vyštím vám osud. Ja sa ponáhla. Poď. Ja poštím morike z ruky. Vyštím morike z ruky. To je veľmi prosené, a hoď to späť, to je dobré. To bolo výborné. Môj tato robil v kanalizáciách. Lízatko som už vylízal. Čakaj. To je sprosté? Všetko som nemyslel sprostá. Čokoládku som zjedol. Môj tato robil v kanalizácii. Čokoládku som už zjedol. Som si spomenul, že mám tenký hlas, vieš? Všimla si si, ale nenápadne. Čokoládku som... Čokoládku som už zjedol! Musím, dobre, vyšší hlas, začnem od začiatku. Topor? Áno, Elena? Máme problém. No moment, odo mňa si to... odo mňa si to nechytila, ja mám len syfilis, kvapavku nie. Kvapavku nie. Odo mňa si to nechytila. Ja mám len syfilis. Kvapavku nie.
Čiže krásne. Nie, to hráš, nie. Krásne to hrám, diváci sa zabávajú. No, hovacky. Odo mňa si to nechytila. Syfilis mám, ale klapavku nie. Pardon. Odo mňa si to nechytila, ja mám syfilis, ale kvapalku nie. Kvapalku. Kvapalku nie. Máme spolu syna, 2 roky, Filipko. Všetko zase vedieť nemusím. A kvasinkovú infekciu. Aha, tak preto si taký irtovertrý typ. A to mám všetko oznamovať? Samozrejme. Dobre. Samozrejme. Vieš, ja neviem, kedy mám do ňa hovoriť, lebo on ešte pol hodinu robí. Máme spolu dieťa, Filipka. Všetko zase vedieť nemusím. A kvasinkovú. Chodže? Ha! Tak čo? Trochu odrastla. Ha! Tak. A ty už fakt nemá súdno. To má papeky fakt tresnúť od škreku. A vedľa mňa sedí ďalšia adeptka Amorovho bosku. Naša hostka Natáša Geržová. Amorovho bosku. No to je v intenciách moja, sústrete sa, Natáša, poďte. To znamená, že pán Karol bude určite aj úspešný, mladý muž. Koľko späťa, dokedy to chceš hovoriť? Proste. Tak, Natáška, a toto bola naša druhá vizitka. Pán Karol, čo na neho hovoríte? Mám strýka Karola. On režíruje. Áno. Úžasné. Trochu si obe neviem. No. Pozorne vás počúvam, Natáša, ale hovno vám rozumiem. Trošku som sa vžila.